Dneska sme prišli centrovať. Mám tu dvoch pomocníkov, respektíve troch, pretože počítam dve ženy a jednu Máňu. Máňa vylezla, je neskutečná. No a dovezol som si tak materiál už priamo rovno k nášmu návesu a idem na to. Tak, na prvýkrát sa mi to nepodarilo a chýba mi skoro 70 cm, takže to budem musieť nejak ešte vymysleť. Dôležité, že sa mi podarilo vycentrovať to do roviny horizontálnej, téměř. No a teď to potrebujem ešte nejak dohľadiť. Takže jdu dom a zítra pokračujem. Takže otvárame dvere a idem sa na to kouknout. Tak. Dvere držia, protože už jsme vyrovnaní a vycentrovaní. Vypadá to dobře. Jo? Mhm. Okna drží. Okna od RI okna držia, jo? Mhm. Jsou v pořádku. Postel drží. Stěny drží. Jo? Všechny? Vypadá to dobře. No, tu zeď som sa určite nepozeral a ja sa na to musím pozrieť. Tak, tu už máme nejakú proslinku. Tady taky. Okná sú v poriadku. Kúpeľňa drží. Keď otvoríme, budeme mať viac svetla. Ale tak, takže tu máme prasklinku teda. A ešte skontrolujeme z druhej strany. Aj nejakú mouchu po celej dĺžke spára drží. Nad oknami tiež. No a čo? Tady rohy. Perfektní. Taky na stene nič. No a tady máme prasklinu teda. Pomohli nám i rošty a horn, pretože sme medzi ne šupli lavičky, že? Ale super je, že žiadna stena nepraskla po celej dĺžke niekde. To ma teší, pretože to je v podstate najdôležitejšie, pretože tam mi to bolo vidieť. To, že nejaký rožek nad dverami niekde praskol, to mi je v zásade asi téměř šumák.
Chystáš sa na zimu? Vypadá to tak? Asi. Nechceš pleť svetre, jo? Ne. Radšej si zatopíš komnách, jo? Tak přátelé, troška jsme strašili škodami, které se staly, ale samozřejmě škody, které vznikly, jsou v podstatě zanedbatelné. Pri provoze sa nepoškodilo absolútne v podstate nič z hlavných súčastí, to znamená, že žiadne okno neprasklo, žiadna veľká zeď a sadrokartón nepraskol, praskli jenom rožky, možná praskli práve pri centrovaní, pretože 3 kolesa máme ve vzduchu. Ale to sú malé veci, napravíme. Tak, my sme ready a sme prichystaní na 15-minútový sestřih, timelapse, kde bude všechno od A do Z. No a pokud vy by ste chceli niečo stejné, tak na našich webových stránkach nájdete úplne, ale úplne všechno. Projektovú dokumentáciu a 9-stránkový popis vhodný pro stavebný úřad. No a nicméně taky teda dokumentácii a seznam materiálu, ktorý som použil tady. Nicméně bude k dispozícii aj seznam všetkých dodávateľov. Či už je to kúpeľňa od firmy Elements, materiál zo stavebniny Balus, ložnice od firmy Ahorn, alebo tie najlepšie okna od spoločnosti RI Okna Zenec.